námestie. Nebezpečná, nezabezpečená, zamorenie entitami. Úroveň 9 je 10. úroveň Backrooms. Zdá sa, že táto úroveň je nekonečná predmestská oblasť. Popis. Úroveň 9 je nekonečná prímestská oblasť, v ktorej prevláda polnoc. Táto úroveň má tmu podobnú tej na úrovni 6, aj keď nie je taká nebezpečná. Domy sa líšia dizajnom a veľkosťou a každý je úplne iný. Hoci existujú správy o spozorovaní dvoch domov blízko seba, ktoré sú úplne rovnaké. Domy a na úrovni 9 sa zdajú byť zariadené a celkom nové, aj keď nie je žiadny zdroj energie na fungovanie osvetľovacích systémov. Niektoré domy môžu byť úplne prázdne. V týchto domoch a im podobných priestoroch sa nachádza množstvo užitočných predmetov. Nábytok v týchto domoch je taký, aký by človek očakával od bežného domu, ako sú pohovky, televízory, postele, chladničky a tak ďalej. Predmety, ktoré vyžadujú zdroj energie, nie sú funkčné. Niektoré z týchto domov majú v zadnej časti domu plne zriadené dvory. Ďalšou anomálnou vlastnosťou tejto úrovne je, že môžete nájsť dva domy čudne zaseknuté do seba, keď cestujete príliš ďaleko, čo je fyzicky nemožné. Ulice úrovne 9 sú nebezpečnejšou oblasťou úrovne. Mokré asfaltové cesty sú nenatreté a na niektorých miestach sú pokryté lístím. Kaluže na niektorých miestach ciest naznačujú, že v úrovni už raz pršalo. Kamenné chodníky sú normálne a nezdá sa, že by mali nejaké neobvyklé zvláštnosti. Akékoľvek chodníky, ktoré vedú k travnatým poliam, povedú na úroveň 9,1. Putovanie z chodníka na polia z nejakého dôvodu povedie k úrovni 10. Poličné lampy sú zvyčajne vypnuté a sú neaktívne, hoci niektoré blikajú a rozsvecujú sa a niekedy sú dokonca napájané. Nie je známe, odkiaľ pochádza elektrina do týchto lamp. Dávajte pozor na hmlu, ktorá sa môže objaviť, pretože hmla je mechanizmom spawnovania pre Entitu 63 mrzákov. Entity, ktoré sa môžu objaviť na úrovni 9, sú smrťomoly, smilery, zlodeji kože, Jerry, psovity, transportéry, smrťokrysy, anetiky a mnoho bedárov. Boli hlásené pozorovania korozivcov a pavúkovcov, ale zdá sa, že sa dostali do úrovne 9 z úrovne 8. Úroveň 9 zahŕňa aj niektoré vlastné špeciálne entity. Medzi tie najpozoruhodnejšie patria Entita 96, susedská hliadka, pozorovateľ a už spomenutí mrzáci. Základne, komunity a opevnenia. Existuje niekoľko skupín, ktoré žijú a potulujú sa na úrovni 9. Pretože je síce úplne možné, aby sa skupiny vytvorili na úrovni 9, ale je to veľmi nebezpečná úloha a preto momentálne poznáme len pár. Ako napríklad Národný policajný zbor L9, ochotný obchodovať, nepriateľský k subjektom, kedysi 10 členov, teraz 6, býva v južnej časti úrovne. Objav. Úroveň 9 bola objavená, keď príspevok zverejnil užívateľ Bartonius, jeden z členov nezvestnej skupiny prieskumníkov. Potom, čo on a zvyšok skupiny spadli cez podlahu na úrovni 8, tvrdil, že sníval a tvrdí, že táto úroveň neexistuje. Hoci toto tvrdenie bolo nepravdivé, stále nie je známe, ako skupina prieskumníkov zmizla. Takto znie jeho príspevok. Spadol som cez podlahu. Klesol som a pristal na neznámom mieste. Neboli tam žiadne pavúky, ale tak som mal pocit, že ma sledujú. Okolo mňa bola ulica, domy a všade mŕtve stromy. Moja hlava ma bolí a stále sa cítim dezorientovaný. Ako televízna statika v mojom mozgu. Stratil som vedomie, ale podľa Centuriona som mal zjavne otras mozgu. Hovoril som o smrti, bolesti, slabosti, všetkých možných hrozných veciach. Úroveň 9 je úroveň 6 na kreku. Môžem povedať, že tu budú určite nevysvetliteľné veci, ale účinky na vašu myseľ sú zlé. Takmer také zlé ako úroveň 6.
prieskumníci sa po uverejnení tohto príspevku nikdy nenašli. Vchody a východy. Vchody. Ak chcete vstúpiť, náhodný pád cez podlahu v úrovni 8 je hlavnou metódou vstupu do úrovne 9 pre väčšinu pútnikov. Plazenie sa po kanalizačnom rošte na úrovni 34 povedie k úrovni 9. Jedny z mnohých dverí vo vnútri úrovne 92 môžu viesť k úrovne 9, ako aj k iným úrovniam. Otočné dvere na úrovni 40 vedú do úrovne 9. Žltý hrací automat na úrovni 25 povedie na túto úroveň. Vstup do jedných z dverí na úrovni 54 povedie na úroveň 9. Animované domy na úrovni 94 vás len zriedka privedú na túto úroveň. Rozbite okno na úrovni 87 a vstúpte do úrovne 9. Zadný dvor úrovne 104 povedie na úroveň 9 po opustení úrovne. Východy. Ak chcete výjsť po 62 až 124 km, tak sa podľa šípok čoskoro dostanete na úrovne 11, aj keď to bude len v prípade sledovania značiek. Chodníky, ktoré vedú k travnatým polian, vedú buď na úroveň 9,1 alebo na úroveň 10. Úroveň 60 je prístupná prepadom cez poschodie ulice v úrovni 9. Vstupom do domu budete mať šancu náhodne byť prenesený do úrovne 53. Sledovanie elektrického vedenia vás môže dostať na úroveň 113. Letisko nájdete pri sledovaní značiek na úroveň 11. Vstupte na letisko, kde sa chcete prepraviť na úroveň 36. Prepad cez realitu povedie k niekoľkým prvým negatívnym úrovňam. Nájdenie detského ihriska a prelezenie cez akýkoľvek druh trubicovej konštrukcie s bielými žiariacimi vnútornými oknami vás bežne teleportuje do túb 283. úrovne.